Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes máme pred sebou karbobrúsku, uhlovú brúsku z Lidlu. Parkside, označenie P2VS125F6. Táto karbobrúska prišla z druhej reklamácie, čiže toto už mám pred sebou tretinový kus. Prvýkrát mi zomrela na zlyhanie vnútorných orgánov, odišla prevodovka. Druhýkrát asi spínač alebo niečo také, alebo pri zatlačení spínača nereagovala, že nešla jej šťava. Veci pokiaľ sú v záruke, ja nerad sa do nich šprtám. Dnes spravím výnimku, keďže som pozeral na YouTube veľa videí a veľa ľudí rozprávalo o tom, že tieto uhlové brúsky trpia buď nedostatkom alebo malým obsahom maziva v prevodovke a častokrát odchádzajú tie uhlové brúsky kvôli prevodovkám. Poďme si to spolu odbaliť a rozoberáme si prevodovku, pozrieme sa, čo v tomto kuse máme. Prvýkrát uhlová brúska bola kupovaná takto pred rokom, zhruba, plus minus. A odvtedy proste dvakrát zomrela, čiže tretinový kus pred nami. Poďme to rozobrať. Takže dáme si dole nepotrebné veci. Malé odporúčanie, ak máte aj vy uhlovú brúsku z Lidlu, Parkside, odporúčam vám skontrolovať si obsah vazelíny v nej. Tu si môžete všimnúť, nie je dotiahnutý šrob, skrutka na mechanizme aretácie krytu. Povolíme maticu. Rukou to nejde, použijeme kľúč. Aretačný mechanizmus, alebo ten pliešok aretačný, drží na troch skrutkách. Môžete si všimnúť, že jedna skrutka je vyššie a bola tesne pod podložkou, kde sa uchytáva kotúč. Keďže manipulácia s krytom je ťažšia, preto si povolím tieto tri skrutky aretačného mechanizmu. Nie je potrebné ich odskrutkovať, stačí ich povoliť, aby ste si zbytočne nerobili ďalšiu robotu. Uvoľnením tohto mechanizmu môžete plynulejšie, ľahšie manipulovať pri odskrutkovávaní skrutiek prevodovky. Kryť prevodovky je priskrutkovaný odtelo uhlovej brúsky 4 skrutkami, ktoré postupne musíme odskrutkovať úplne. Po uvoľnení poslednej skrutky jednoduchým vyťahnutím nahor odpojíte kryt aj so zubeným kolesom. Ako môžete vidieť, v mojej uhlovej brúske je dostatok maziva. Nechám brúsku zabehnúť na tejto vazelíne a objednám inú a vymením celé mazivo neskôr. Môžeme si ho poskladať nazad. Nahodím rezný kotúč len kvôli tomu, aby som zistil, či nemá vôle, či nedojde pri zapnutí uhlovej brúsky k chveniu rezného kotúča. Je potrebné ešte dotiahnuť rezný kotúč. Ja doťahujem v zásade rukou. Zatlačíte aretačný mechanizmus zo zadu prevodovky a voľne rukou dotiahnete napevno. Túto brúsku som bral kvôli tomu, že má plynulú reguláciu otáčok a je hlavne na špinavú robotu. Brúsku nechám zabehnúť a tú vazelínu vymením tak či tak. Ako alternatívnu vazelínu do prevodovky udávajú od firmy Xeramic MOS2 EP2. Doplňam popis tejto vazelíny.
Osobne ja použijem radšej mazivo od štýlu určené pre prevodovky krovinorezov, keďže takéto mazivo mám doma a mážem ním prevodovku môjho krovinorezu. Linky vám priložím do popisu pod videom. Ak bolo toto video pre vás užitočné, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál, pokiaľ ste to už nespravili. Ďakujem za váš čas a vidíme sa pri ďalšom videu.